Volám sa Branislav Mrva, zastupujem tu na firmu Tefcold. Máme hodne veľa presklených chladničiek do potravín, pre jednoty a pre takéto typy potravín. Nerezové od šokerov po chladničky do kuchýn. Vlajková loď ponuky Tefcoldu sú nové chladničky RK, chladiace stoly CK, kde sme vlastne dosiahli energetickú triedu A spotreby. To znamená, že vyvíja sa tlak na čo najnižšiu spotrebu, aby sa zariadenia oplatili mať v prevádzkach. Takže okrem toho, že sú v Ačku, že majú teplotnú triedu, klimatickú 5, majú na Bluetooth digitálny termostat, kde zákazník jednoducho s mobilom a aplikáciou si vie stiahnuť podklady pre HACCP. Čo je také dosť dneska je podstatné, že nemusia to ručne zapisovať a merať, ale si to stiahnu za nejaký čas. Tu máme takú vychytávku, kde máme chladiaci a mraziaci stôl, ktorý zákazník jednoduchým jedným tlačítkom prepne z chladiaceho na mraziaci. Takže tie stoly sa nám celkom hýbu. Ale jeden model by som možno že úplne vypichol, sú to UR600, sú aj v bielom prevedení, aj v nerezovom prevedení a to je biela chladnička je vyslovene najpredávanejší model. Vďaka tomu, že sme cez 20 rokov tu na slovenskom trhu, ľudia poznajú naše výrobky, že sa k ním nechodí opravať, k ním nechodia a často volávajú po 10 rokoch, že majú potrhané tesnenie. Chladnička stále funguje, ale tesnenie je ako platničky na aute, takže to je spotrebný materiál, to proste zase má svoju životnosť. Sme špecialisti na chladenie, takže od boxov do zázemia, kde u nás nájdete všetko. Vitríny, mesiarenské, obslužné, cukrárenské, takže úplne všetko u nás nájdete.